Vítam vás v novom dieli. Toto nie je obyčajný Minecraft, je to Techit. Budem natáčať asi dosť dielov, keď sa vydaria. Ideme hrať. Idem si po drevo. No, super. Mám tam home, takže napíšem home. A chcel by som sa ubytovať tam. V tamtej jaskyni. Ten kámeň je tu. Ten most bude úplne iný, to len tak na začiatok. Uá, som zabudol, že nemôžem rýchlo behať. Je pekná jaskyňa. Tak. Uložím si tu set home. Ideme pomaly. Ale potrebujeme drevo. Pekne to vidno pod vodou. Svine. Zabijem ťa! Kde si? Čo, rovná naboráš? Konečne. Tak. Idem ďalej. Súbka. Toho kameňa je to dosť. Je tam je taký les. Vyšiel by sa nájsť ten strom taký na toto. Čo dáva túto gumu. Na kábu a tak. Toto je. Ak. Súde, že som ho videl. Ale tam na druhej strane ho, ne? No, ak. Ak ja som ho videl. Je tam. Toto. Načítaj. No, ideme sa tam vybrať. Tak.
Tu ešte len taký most bude. Možno v treťom dieli bude už iný. Som tam videl. To bolo dobré. Tu je. Tam je iný. Tu je ten pravý. Až dve. Tak napočítal som teraz. To by bolo dobré, keby spadol sapling. Vysekám ich. Jeden sapling. Nič. Tu je, konečne. Ďalší. To by nám malo stačiť, aspoň dve. A ostatné sa vykašľame. Tak. Budem si ich posadiť. Tu by som chcel posadiť. Tu som to tak vyrovnal. Zatiaľ tu posadím tak. Dve. Hoho. Tak. Uhle, musíme sedieť. Mám málo života. OK. Ja tu zabijem. A budem potrebovať uhle. Bez uhlia to nejde. Tak. Jo. Nejde ohodiť? Asi to by nemohlo to byť. Ne! Ajajaj. Ešte som sa objavil doma. Veci. Moje vajíčka. Chcem mať slepky ešte. Som mal čo jesť. Máme. Tak. Tento diel nebude až taký extrémne dlhý. Jak stále. Tak.
Sa radšej zatarasíme. Ja som tu mám zombikov. Tak. Pec. Musíme vykraftiť. Potom popremiestňujem ináč. Hop, tak. Jak to, jo. Že... Toto doložiť. No, už len to som chcel spraviť. Teraz musím vykopať takú menšiu miestnosť. Pre slepky, kde sa mohli splniť čo jesť. Tak keď sa nevyláhnu, tak tu budem mať čo iné. Neviem čo, ale to. Čo iné. Spevaj, čo chcem musia vyláhnuť. Nič. Yes! Na posledné vajíčko. To bol chlp. Fú, som sa zrakol. Tak. Si upečieme uhle. Akú sa ma malá slepka. No. A ešte vám chcem oznámiť, že budem hrať aj mimo natáčania. A možno tu bude so mnou ešte hrať Boban, keď bude chcieť. Teraz zarovnám. To nejak vyzeralo. Hop, a je to. Most. Zrobím asi mimo natáčania. Asi. Tak dám rovno. Také stĺpy. To nevyzeralo tak blbo. A bolo by to. To ešte môže zostať. Tak. Aj slepka musí mať svetlo. Jednu gumu si necháme. Tu ide na čo? Na čo tu je? Necháme ich viacej. Budem potrebovať krampáč kamenný. Co vykrumpáčujeme. A je to. Zatiaľ s tým poťažím. Sa mi tak nepáči toto tu. Tak, poďme napreč. Tak, a je to. Toto ešte zbúram, tu bude skôr, tu bude most. A tu bude ďalšia miestnosť. Slepky tu stále nebudú, ale aspoň nejaká slepka nech tu bude. Budem potrebovať jedlo. Yes. Som sa zľakol, keď mi krampáč sa minul. Ale nevie, že máme uhle.
Tyjo. Tak toho uhla tu je. Uhu. No. Železo by sa zišlo nájsť. Na Iron Pets. Ty brďo. Toľko železa som na kope nenašiel. Tyjo. Pol staku a bez takého veľkého ložiska. Fú, dosť. A už tu nebýva z toho veľa uhlia. Je toho málo. Sa míňa už. A je doťažené. Tak, proti zombikom. Idem ďalej. Sme ťažili tak. Blížim sa k hlíne. To ma dosť nepokojuje. Aj to, že som na takom poloostrove. Ja tu dokašľujem. Ešte nie proti zombikom. Slovka sa má dobré. Tak. Máme takú blbosť. Gumu. To je na čo sa bude používať. Aha. Aha. No čo, toto neviem. To je len také blbosti. Ale, tak. My budeme potrebovať vyrobiť tohle. Tak. Takže neviem, či je stručnejšie, podľa mňa toto, alebo cobblestone si nakopem ľahko, takže raz, 2, 3, 4, 5. A toto. A máme Iron Pets. Je rýchle. Potom si také povyrábam blbosti. Takže, to už je na dnes všetko, takže sa s vami rozlúčim, tak čaute.